Pozdravujem, teraz vám ukážem výsledok z našej konzultácie s architektom. Tentokrát bola taká technická téma, ktoré nevyhľadávam, ale keď viem poradiť, pretože máme celkom bohaté skúsenosti s našimi stavbami, ako umiestniť zábradlie do jestvujúcej novostavby na streche garáže, ako ho nakotviť, aké zábradlie, či nerezové, pozinkované, sklenené, ak sklenené, či tam dávať nejaké tyčky medzi to, či tam dávať madlo a tak ďalej a tak ďalej. V tomto prípade bol dom dosť výrazne doplnený tmavým tehličkovým obkladom, čiže nerezové zábradlia podľa mňa by tam pôsobili veľmi rušivo. Rôzne stĺpíkové konštrukcie, madla. V tomto prípade by som zvolil isto čisté, sklenené zábradlie bez deliacich zvislých prvkov. Ani to madlo mi tam proste nechýba. Ako ho nakotviť? Takže toto je v skratke dom, kde by sa malo zábradlie umiestniť. Toto sú skice z našej konzultácie, ako sme sa snažili dopatrať k tomu, aká je tam skladba tých konštrukcií, ako to celé vyzerá, až kým sme sa nedopracovali k jednej konkrétnej alternatíve. Prešli sme si ukážku z našej realizácie, my sme to takto robili na výle číslo 212, kde sme do atiky sme nakotvili takýto pozinkovaný prvok, my sme to pracovne volali, že rebrík, a na tento pozinkovaný prvok sa našruboval profil, do ktorého sa osadza sklenené zábradlie. V tomto prípade nám viacej vyhovoval iný typ profilu, ako sme mali my použitý na stavbe, tak sme trošku zalovili do internetov, našli sme napríklad firmu Umakov, ktorá takéto prvky ponúka, predáva. Vybrali sme konkrétny typ, ktorý by bolo vhodné tam umiestniť. Tuto máme predpokladaný stav tejto konštrukcie, čiže vidíme tam betónovú atiku, ktorá je zateplená, je na nej aplikovaný plech, hydroizolácia, klasické vrstvy strechy, a predmetom tejto konzultácie bolo to, ako by sme nakotvili tým najvhodnejším spôsobom konštrukciu, do ktorej by sme mohli vložiť sklenené zábradlie. Čiže toto už vidíte výsledok našej konzultácie, kde sme navrhli nakotviť niečo podobné, ako bol náš rebrík na výle 212 do tejto atiky po celej dĺžke, po celom obvode tejto atiky. Čiže dá sa to celkom ľahko streliť do nejakej jednej nivelety, do nejakej jednej výšky. No a následne do tohto prvku by sa nakotvilo, našrubovalo u profilu, ktorý sme videli pred chvíľou. Do toho profilu už vieme osadiť sklo. Všetká voda, ktorá dopadá na túto strechu, či už z atiky alebo medzi tieto rôzne prvky, tak má kde odtiec. Podlaha na terčoch na tejto terase. Myslím si, že sme našli to, čo bolo potrebné. Takto vyzeral tento náš tzv. Rebrík. Takto vyzerala prvá strana našej konzultácie, výsledok, a tu som ešte uviedol príklad z našej realizácie, kde je to nafotené. Tuto vidíme profil, v ňom už je uložené sklo. Tu ešte vidno aj pod číslom 3 označený ten náš tzv. Pozinkovaný rebrík, na ktorý je nakotvený profil, do ktorého sa vkladá sklo. My sme si počas tejto konzultácie aj tak prešli oveľa viacej fotiek. Pozreli sme si dom na fotkách, pozreli sme si strechu, vyhodnotili sme ten najvhodnejší dizajn. To bolo práve to sklo, ktoré vôbec nenarúša architektúru, ktorá je vymyslená na tejto nehnuteľnosti. Následne sme si pozreli ešte niekoľko fotiek, prevažne z našich realizácií. Našli sme na internete niekoľko rôznych typov profilov, vybrali sme ten jeden, ktorý som vám teraz ukázal. No a po tej našej konzultácii, ktorá reálne trvá asi tak 45 minút, hodinu, som ešte dokreslil pár týchto obrázkov, aby naši zákazníci mali niečo v rukách, aby ste vedeli ďalej pracovať, osloviť firmu, možno sa ešte s niekým iným poradiť. V prípade záujmu o takéto konzultácie nás kľudne môžete kontaktovať, aj keď oveľa radšej mám menej technické konzultácie, skôr také dizajnové, skôr dispozičné riešenia, ako čo kde urobiť, umiestniť, a veľmi rád hľadám dispozičné chyby. To je, čím sa na nás viete obrátiť.